Čo by ste urobili, ak by váš kolega v práci náhle odpadol? Vedeli by ste poskytnúť resuscitáciu? Vedeli by ste v rýchlosti nájsť na pracovisku lekárničku? O prvej pomoci, bezpečnosti pri práci, ako aj prevencii sa budeme rozprávať v novej sérii podcastov zachrankolegu.eu. Vítajte v našom ďalšom dieli podcastu zachrankolegu.eu v rámci projektu Erasmus Plus pod názvom Safety Training for Practical Life. V dnešnej časti sa pozrieme na zub zaujímavej škatulke, častokrát označenej krížikom. Dnes sa pozrieme na zub lekárničkám na pracovisku. Častokrát je to taká škatulka pomoci, kde nájdeme obväzy, kde nájdeme nejaké leukoplasty. Častokrát tam ľudia dávajú aj rôzne tabletky proti bolesti. No častokrát sa zase stane, že prídete hľadať a nenájdete nič, okrem jedných zrzavených nožničiek, častokrát prázdna. Od mikrofónu vás zdraví záchranár a inštruktor prvej pomoci Peťo. No a mám tu úžasnú hostku, úžasného hostia z pražského VUBP, a to teda Kateřinu Jurčovú. Katku, vítaj. Ahoj Péťo, já tě taky zdravím a zdravím všechny posluchače našeho podcastu. Katko, tak ako aj všetkým ostatným hosťom, na teba rovnaká otázka. Prosím ťa, predstav nám seba v rámci VUBP a povedz nám, či už si sa ty niekedy stretla s nejakým pracovným úrazom, či už tu na pracovisku VUBP, alebo kdekoľvek inde, možno na predchádzajúcom zamestnaní. Taktiež nám povedz, či už si niekedy reálne poskytovala prvú pomoc. Ve VUBP působím jako výzkumný pracovník a pracuji na různých výzkumných projektech, které nám zadává Ministerstvo práce a sociálních věcí. Co se týče pracovního úrazu, tak ve VUBP jsem pracovní úraz nezažila. V předchozím zaměstnání, kdy jsem dělala na recepci ve sportovním centru, jsme řešili úraz člověka, který si tam byl zasportovat. Bylo to na lezecké stině, byl to zlomený kotník a vlastně jsme jenom volali záchranku a kamarádi, kteří byli u té dotyčné osoby, se o ní relativně rychle postarali a záchranka přijela také velmi rychle. Takže já sama jsem nic zásadního řešit nemusela a vlastně jsem nikdy ani neposkytovala první pomoc. Mhm. Aj v rámci tohto projektu, ty si sa vlastne stala teraz trénerkou prvej pomoci, takže keď sa ťa len teraz napríklad opýtam, ty si absolvovala taký väčší kurz prvej pomoci teraz vlastne s nami v rámci simulačného centra, aj teda projekt Train for Trainers, kde teda z teba už je teda kvalifikovaná trénerka, ktorá postupne vlastne teraz bude vzdelávať jednotlivé firmy, jednotlivých zamestnancov po prvej pomoci. Myslíš, že teraz by, keby si sa opäť vrátila k tej lezeckej stene, robila by si napríklad niečo inak? Myslím, že bych asi nic jinak nedělala, protože já jsem tam přišla až na poslední chvíli, kdy už všechno bylo v běhu, už bylo zavoláno na záchrannou službu, takže myslím, že úplně nějaké pochybení nenastalo z mé strany. Ale dovolím si tvrdit, že kdyby tam byla jako jedna z prvních, tak už určitě vím, jak správně postupovat. Mhm. Takže dodalo ti to asi tu viac tú istotu, si myslím, že? Ano, ano. Super. A práve možno tá istota, to je práve to, čo častokrát chceme aj my ako tréneri prvej pomoci, ako tí, ktorí školia jednotlivých zamestnancov laikov, poskytovaní prvej pomoci, tak im ju akoby dodať. Aby práve tá istota bola tým, že sa ľudia potom nebudú báť poskytnúť prvú pomoc lepším spôsobom, lebo čím sa my tak často stretávame, tak je práve to, že ľudia pochybujú o tom, či vedia správne poskytnúť prvú pomoc a tým, že toho tréningu naozaj je častokrát minimum, možno doslova poviem, že žiadny v niektorých firmách, v niektorých organizáciách, tak práve to školenie môže byť pre tých ľudí užitočným.
No častokrát však my potrebujeme vedieť, s čím môžeme robiť, lebo niekedy bez tých pomôcok to nejde, hej. Že máme niektoré pomocky, ktoré sú úplne že nutné, aby sme ich skutočne mali. No a tí pomocky by práve mali byť v tej lekárničke. Prosím ťa, Katko, na úvod nám teda povedz, ako je to s tou lekárničkou na pracovisku. Kedy vlastne je povinné mať vo firme alebo v organizácii lekárničku a či akože je nejaká firma, kde to vôbec nemusí mať? Toto je velmi častá otázka a lékárnička na pracovišti musí být vždy. Dokonce nám to přikazuje hned několik právních předpisů a jedním z nich je zákon 309/2006 sbírky a zákon o zajištění dalších podmínek bezpečnosti a ochrany zdraví při práci. A tady si dovolím i citovat. V zákoně 309 se uvádí, že zaměstnavatel je povinen zajistit, aby pracoviště byla prostorově a konstrukčně uspořádána a vybavena tak, aby pracovní podmínky pro zaměstnance z hlediska bezpečnosti a ochrany zdraví při práci odpovídaly bezpečnostním a hygienickým požadavkům na pracovní prostředí a pracoviště a hlavně, aby pracoviště byla vybavena v rozsahu dohodnutém s příslušným poskytovatelem pracovně lékařských služeb, prostředky pro poskytnutí první pomoci a vybavena prostředky pro přivolání poskytovatele záchranné zdravotnické služby. To znamená, že určitě lékárnička musí být na každém pracovišti a je úplně jedno, zda tam bude jeden zaměstnanec anebo jich tam bude 1000, ale vždy tam nějaký tento prostředek pro poskytnutí první pomoci musí být. Mhm. To bola skutočne vyčerpávajúca odpoveď a myslím si, že aj kvalifikovaná a z VUBP práve erudovaná v rámci toho, že naozaj o tom jasne hovorí zákon, takže tu nie je o čom rozprávať. Rovnako tak viem, že to je na Slovensku, že priamo to legislatíva upravuje, že musí byť na každom jednom úseku, to znamená, že neexistuje ako keby priamo dané, že tu byť nemusí. Ako náhle sa už jedná o zamestnávateľa, lekárnička na pracovisku musí byť k dispozícii. Ako je to s umiestnením lekárničky? Máme nejak jasne dané, že musí to byť v strede, napríklad výrobnej haly, alebo že napríklad musí to byť v nejakom kontaktnom bode. Teraz otázka, musí byť pri lekárničke niekto, napríklad keď máme nejakú recepciu, musí to byť, že iba na recepcii umiestním lekárničku? A kde vlastne tie lekárničky? Kde by som ju mal nájsť? A ešte mi prípadne môžeš odpovedať našim poslucháčom, že je to nejak tak, že musí byť vo výšky očí, alebo že môže byť nižšie, vyššie, alebo že ako je to s dostupnosťou? My nemáme nikde přesně dáno, kde lékárnička musí být, jestli to musí být na recepci nebo v kanceláři. Důležité je, aby to bylo na dostupném místě. Také musí být řádně označená lékárnička, aby ji všichni poznali. Je to bílý kříž na zeleném poli. A může být vlastně kdekoliv, kde zaměstnavatel po případě s konzultací s lékařem poskytujícím pracovně lékařské služby uzná za vhodné. Může být například třeba na recepci i v šuplíku, ale i ten šuplík musí být označen a všem musí být jasné, že tam se lékárnička nachází. V případě nějakých konkrétních rizik třeba ve výrobně je vhodné, aby ta lékárnička byla někde poblíž. Mhm. To znamená, že si povedal, že aj šuplík. To znamená, že nie je jasné, že to musí byť biela škatulka o veľkosti takej a takej hĺbky. Takže keď zajdeme do extrému, aj škatulka od Topano, ktorá je označená a mám tam vybavenie, tak vlastne je to považované za lekárničku z hľadiska bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci? V podstatě ano, dá se to tak brát, ale musíme vždycky mít na vědomí, že chceme ochránit ten obsah, který je v té lékárničce. Takže úplně krabice od bot není vhodná, je lepší nějaká jiná krabička, kde zajistíme, aby se do toho vnitřku nedostala voda, vlhkost, prach, aby ty léky nebo ten zdravotnický materiál nebyl znehodnocen těmi vnějšími vlivy. Takže ani igelitový pytlík asi úplně není vhodný, ale nikde není přesně dáno, že to musí být nějaká certifikovaná krabička, kterou si musíme koupit někde za drahé peníze. Může to být prakticky cokoliv.
ale s tím vždycky dbát na to prostředí, kde se ta lékárnička nachází. Ja už ako záchranár som častokrát tak povedzme, že šipnutý, že sa pozerám na veci trošku iným spôsobom, takže ja častokrát pozerám akože a tiež priznám našim poslucháčom, že okrem toho, že pôsobím na Červenom kríži ako predseda a zároveň ako vedúci simulačného centra, tak áno, prezradím vám teda, mám za sebou školenie ako technik BOZF, takže ja už pozerám aj unikové východy, hasiace prístroje a častokrát aj lekárničky. A ja si všimol, že na Slovensku je taká veľká záľuba zamykať lekárničky. Ako to je s tým zamykaním? A častokrát som sa stretol s tým, že zamknú lekárničku, napíšu tam taký odkaz, len že kľúčik nájdete na recepcii. A teraz, ako to je vlastne s tým zamykaním lekárničiek? Nikde není uvedené, že lékárnička nesmí být zamknutá. Důležité je, že musí být volně přístupná, takže když je zamknutá, ten klíč musí být dostupný. Asi není úplně vhodné, když máme výrobnu, kde se manipuluje třeba s pilou, může tam dojít já nevím, k řeznému poranění a my velmi rychle potřebujeme si vzít škrtidlo, obinadlo z lékárničky, tak asi není vhodné běžet na recepci pro klíček, aby jsme si tu lékárničku mohli odemknout. Ale pokud ten klíček bude někde vedle té lékárničky dostupný, tak si myslím, že není úplně problém, aby ta lékárnička byla zamčená. Záleží na těch okolnostech na jednotlivých pracovištích. Ak som správne pochopil z toho, čo ty si spomínala, spomenula si tam a označila si nejakú pracovnú zdravotnú službu. Takže v prípade, že si neviem dať rady s lekárničkou, prípadne s nejakým počtom, čokoľvek, môžem sa obrátiť priamo na pracovnú zdravotnú službu, ktorá zastrešuje moju spoločnosť, moju firmu a ona by mala byť schopná vlastne poradiť v tom, že kde ju umiestniť, akým spôsobom, že môžem sa priamo obrátiť vlastne na svoju PZDS-ku, áno? Můžeš se obrátit, ale v podstatě je to povinností toho poskytovatele pracovně lékařských služeb doporučit obsah té lékárničky, v podstatě i rozmístění té lékárničky a počet lékárniček na pracovišti. A zároveň to i závisí na vyhodnocení rizik, takže tam je důležitá i kooperace toho bezpečnostního technika, který vyhodnocuje ta rizika s tím poskytovatelem pracovně lékařských služeb a dohromady by měli dát obsah té lékárničky. Tu si práve načetla ten obsah, lebo ako som na začiatku uvádzal, že čo keď tá skrinka je poloprázdna, hej? Čo keď je tam naozaj jedno nejaké ovíňadlo, jedny nožničky. Dokonca som také videl riešenia, že položili si autolekárničku umiestnenú na poličke, lebo je najjednoduchšie naozaj z hľadiska nákupu, vybavenosť nejaké lekárničky. Častokrát áno, sú rôzne firmy, ktoré sa tým zaoberajú, ale úplne najčastejšie je dostupná, doslova by som povedal, že pomaly aj v potravinách nájdeme, že je tam proste na predaj autolekárnička. Myslíš si, že by stačila autolekárnička v rámci vybavenia, alebo že ako je teda s tým priamo s tým vybavením? Čo tam teda musí byť, čo tam nemusí byť? Alebo je to nejaké, že je niekde dané, že výrobná sféra, ktorá zvára, musí mať toto, ktorá pracuje s drevom, musí mať toto? Alebo ako to vlastne je s tým vybavením? Přesné vybavení lékárničky není nikde specificky dané, protože, jak už jsem mluvila o tom, že všude záleží na vyhodnocení rizik, která jsou v každé výrobně jiná a nejenom v různých podnicích, ale i v jednom podniku na různých pracovištích se můžou nacházet jiná rizika. Takže tam i ten obsah lékárničky se může lišit a proto je tam spolupráce i toho lékaře, toho bezpečnostního technika, aby vyhodnotili, co tam přesně v té lékárničce má být. Jsou různé výjimky, například když jsou řidiči referenti, tak samozřejmě ve vozidle je přesně dáno, co má být v autolékárničce, nebo u kadeřnických holičských služeb, tak tam pak v zákoně je vyspecifikováno, co má být v lékárničce, ale jinak není nikde daný přesný seznam.
Ale v podstatě by to měly být ty prostředky na první pomoc, nějaké škrtidlo, objednadlo, případně náplast. Mohou to být i nějaké léky na tišení bolesti, po případě léky na zabránění nebo zmírnění infarktu. To mě asi doplníš ty jako odborník lépe. Co to přesně může být. Keď sa k tomu môžeme aj teda vyjadriť, tak je teda sú nejaké medzinárodné odporúčania, konkrétne teda z ERC, z Európskej resačnej rady, ktoré teda hovoria, že hneď po identifikovaní náhlej bolesti na hrudníku a ideálne je to v súčinnosti s operačným strediskom záchrannej zdravotnej služby, kedy naozaj môže ísť o náhlu bolesť na hrudníku, samozrejme, ktorá nám môže teda hneď evokovať práve ten akutný infarkt myokardu a pri takomto podozrení, keď voláme na tiesňovú linku, že je náhla bolesť na hrudníku, ktorá je najmenej 10 minút, silná, intenzívna a keby za hrudnou kosťou, tak áno, je to z odporúčení, pokiaľ ten človek nie je alergický, neberie nejaké iné lieky na riedenie krvi, teda prípadne nemá nejaké iné napríklad žalúdočné problémy alebo po operácii žalúdka či pažeráku, samozrejme v súčinnosti s operačným strediskom záchrannej zdravotnej služby je možné podať napríklad aspirín alebo anopirín, to v 100 mg forme, podávajú sa 2 tabletky za 200 mg. Takže určite super je, že v spolupráci práve s tou pracovnou zdravotnou službou, ktorá by tieto veci oblasti prvej pomoci takisto mala ovládať. A je to veľmi vhodné, hlavne najmä pokiaľ tá pracovná zdravotná služba sama o sebe školí poskytovanie prvej pomoci, tak by mala vedieť, že toto je napríklad jedna z vecí, ktorá tam reálne môže byť, keďže to ide o európske odporúčania v rámci poskytovania prvej pomoci. Cez to všetko doplním, že s tými liekmi treba byť veľmi opatrný, práve kvôli tomu, že aj tie liekové interakcie, aj tie alergické reakcie tam sami o sebe môžu byť, čo je veľmi dôležité v rámci tých liekov, tak neskúšať, nerobiť tu nejaké experimenty, že toto si daj, tamto si daj, pretože naozaj je to veľmi dôležité, že my nie sme ako keby priamo v prvej pomoci kompetentní podávať lieky. My môžeme vedieť, môžeme doporučiť, napríklad, ako si už načrtla práve náhlu bolesť na hrudníku, teda podozrenie na akutný infarkt myokardu, že je tam nejaká možnosť práve tej kyseliny acetylsalicílovej, toho aspirínu či anopirínu, avšak naozaj nemôžeme sa my tu myhrať na lekárov, pretože iba lekár a niektorý zdravotnícky pracovník, to sú jasne dané kompetencie, môže podávať nejakým spôsobom lieky, takže my sa tu nemôžeme hrať na lekárov a podávať si len tak hoci čo, hoci kedy. Takže pozor, zase nemilme si lekárničku s liekovničkou, hej, že lekárnička je naozaj na tú základnú prvú pomoc. Děkuji za doplnění. Já bych ještě poznamenala, že i v lékárničce mohou být návody na poskytnutí první pomoci, takové lehké instruktážní manuály. Asi není chyba, aby se tam něco takového nacházelo, kromě toho zdravotnického materiálu. Určite týmto plne súhlasím. Tu na vlastne hneď tak jemne premostím práve na ten náš projekt na stránkach zachránkolegu.eu, kde je práve teda možné nájsť aj plagáty, kde je možné nájsť v podstate takúto inštruktáž a napríklad možno by bolo vhodné, tým pokojne má oprav alebo doplň, že možno umiestniť takýto plagát priamo ku lekárničke a nájsť tam tú možnosť napríklad pri tých rezných poraneniach, pri tých masívnych krvácaniach. Áno. Takže je to tam možné vlastne asi vložiť a nie možno do lekárničky, ale možno aj priamo, že ku nej nalepiť, že prípadne ak je to ja neviem, napríklad, že idem na kávu, hej, alebo niekde do nejakej oddychovej miestnosti, že možno tam mať niekde tak, ako sú umiestnené v podstate formou plagátov nejaké požiarné evakuačné plány, tak možno umiestniť tak na oči v podstate aj postup poskytovania prvej pomoci by možno nebolo zle.
Určitě, možná i klidně na záchod, aby lidé měli příležitost. Ale to je naozaj veľmi dobrá príležitosť. Protože si myslím, že opakování matka moudrosti a čím víckrát si to člověk přečte, tak tím více bude vědět, co v dané situaci dělat, protože určitě všechny takovéhle situace jsou velmi stresové a je důležité, aby ten postup naskočil v podstatě i hned. A ještě bych doplnila k té lékárničce. Je důležité ji i pravidelně kontrolovat, jak jsi říkal, že dost často tam nic moc není k nalezení, tak i ta odborně způsobilá osoba nebo nějaký pověřený zaměstnanec by měl pravidelně kontrolovat a případně doplňovat obsah lékárničky, aby tam bylo vždy to potřebné, co tam zaměstnanci mají najít. Určite. My sme rozprávali veľa teraz vlastne o Českej republike. Ja vám v skratke možno chcem dodať, že na Slovensku je to veľmi podobné, lebo neexistuje nejaký všeobecný balíček, neexistuje nejaký zoznam, toto tam proste musí byť. No rovnako tak na Slovensku je to rovnaké, že v spolupráci s pracovnou zdravotnou službou, ktorá nejakým spôsobom identifikovala nejaké rizika, takisto v spolupráci s technikom BOZP, ktorý vie, akým spôsobom, čo v tej firme sú akoby za najväčšie rizika, prípadne nejaké škodlivosti, ktoré sa nachádzajú na pracovisku. Či už je tam možnosť zasiahnutia oka, či už je tam možnosť nejakých réznych rán, tak naozaj by prispôsobili tú lekárničku a tá pracovná zdravotná služba mala vydať v podstate nejaké stanovisko k tomu, že OK, tak toto si tam dajte, toto je dôležité mať. Čo akurát dôležité, u nás napríklad je tzv. Vypracovaný vnútorný predpis lekárničky, mal by sa nachádzať nejaký zoznam, čo sa v tej lekárničke nachádza, aby bolo jednoduché ju doplniť v prípade použitia. Takisto nejaké expirácie. Takisto je veľmi dôležité umiestnenie lekárničiek aj na takých rôznych, napríklad sú tie, ako sú požiarne poplachové smernice, kde je jasná mapa, tak je vhodné aj do mapy umiestniť miesto, kde sa nachádza lekárnička, najmä ak máme veľkú závodnú halu, tak označiť. Možno sa ťa, Katka, ešte opýtam, ešte aj, že by sme zopakovali pre našich poslucháčov, teda aký je ten správny piktogram označenia, lebo sú rôzne, ja už som sa stretol oranžový symbol, modrá hviezda, hej, ktorá sa používa na sanitných vozidlách, tak to som sa stretol, že dávajú na lekárničky. Červený kríž, ktorý je chráneným symbolom priamo pre organizáciu Červeného kríža, častokrát to býva na lekárničkách. Prípadne rôzne iné symboly tam bývajú. A možno nám ešte povedali to, že ja som sa stretol že s takými šípkami, že akože smerovanie k lekárničke. A že či je to podľa teba vhodné použiť. Ako keby smerovou šípku, že tuto v blízkosti je lekárnička. Asi v tom nevidím žádný problém. Myslím si, že ale základem je, aby každý zaměstnanec dopředu věděl, kde ta lékárnička se nachází, ale v nějakém nepřehledném prostředí určitě není od věci, aby k té lékárničce byly nějaké směrovky nebo na veřejných místech, třeba jako jsou obchodní centra, tak určitě je vhodné, aby i ti návštěvníci byli nasměrováni k té lékárničce, kdyby ji potřebovali. A co se týče označení, tak jediné možné označení je bílý kříž na zeleném poli a je to dáno i v předpise legislativním. Ďakujeme ti, Kati, za pripomenutie, ako vyzerá to označenie, ako je to s tými smerovými šípkami aj k lekárničke. A ja si myslím, že to je veľmi dôležité naozaj na takých miestach, ako si spomenula, že kde tí ľudia v podstate to miesto možno nepoznajú a že potrebujú rýchlo nájsť tú pomoc. Chcem sa ťa tak ešte opýtať, čo sa týka toho vybavenia lekárničky. Keby si mala tak našim poslucháčom povedať nejakých takých pár základných vecí, ktoré by sme mali naozaj nájsť v lekárničke a ktoré by v tom vybavení naozaj sme mali tak dbať na to, že toto aby tam skutočne bolo. Prípadne ak si niekto možno sám robí, alebo napríklad má málo zamestnancov a chce si tak sám vybaviť lekárničku, alebo je to nejaký živnostník a chce mať dobre vybavenú lekárničku pre poskytovanie prvej pomoci na svojom pracovisku. Čo by tá lekárnička mala obsahovať? Tak za mě určitě by neměl chybět nějaký obvazový materiál, škrtidlo,
určitě je důležité, aby tam byly i rukavice, aby ten zachraňující se mohl sám chránit, takže aby si je mohl nasadit, když bude poskytovat i první pomoc. Dalším určitě vhodným prostředkem, a třeba v prašném prostředí nějaký výplach očí, dezinfekce. Co se týče výroben, kde je velká pravděpodobnost nějaké řezné rány, tak určitě je vhodné nějaký prostředek na zastavení krvácení. My máme nebo v kurzu jsme se učili pracovat s turniketem, který nahrazuje škrtidlo a je velmi jednoduchý na použití, když potřebujeme zaškrtit nějakou končetinu. Případně ten celý kit Stop the Bleed, který jsme také používali. Takže za mě asi v základu tohleto, případně ještě nějaká dlaha mě napadá při zlomeninách, něco chladivého při popáleninách, trojicí píšátek, když bychom měli poraněnou horní končetinu. A teď už jsem sa asi vyčerpala, Peťo, možná mě můžeš doplnit. Ja si myslím, že si povedal všetko to najpodstatnejšie. A u nás na Slovensku napríklad veľmi dlho prevláda taký mýtus používať, nepoužívať. Áno, nie, že ľudia ako keby sú trošku zmetení. Ty si spomenula, že vlastne to škrtidlo, zaškrcovadlo v českých autolekárničkách doteraz ako keby je a nachádza sa. U nás už teda nie, ako vypadlo z tej povinnej výbavy, pretože sa dlho teda riešilo, či používať, nepoužívať. Od roku 2015 Európska resačná rada sa prvýkrát začala vyjadrovať s tým, že je veľmi vhodné používať turniket ako prostriedok zaškrtenia končatiny v prípade masívneho krvácania. My už dnes vieme, že to nie je teda to obyčajné klasické prížové škrtidlo, ale že ide o fabricky vyrábaný turniket, ktorý častokrát teda nachádzame ho najmä z tej taktickej medicíny. By sme mohli povedať akože tak jednoduchšie, že z tej vojenskej medicíny, kde naozaj používajú príslušníci armády a majú so sebou práve tento tzv. CAT, Combat Army Tourniquet, skrátka CAT, ktoré naozaj je veľmi jednoduché na zaškrtenie dokonca samého seba. V prípade, že nikto nie je na blízku, kto by mi pomohol, tak oni sa dokážu aj sami nasadiť. A naozaj po jednoduchom zaškolení, že ten človek to dokáže efektívne nasadiť tak, aby zastavil masívne krvácanie a pritom nespôsoboval nejaké ďalšie poškodenie. Takže čo je veľmi dôležité, čo by sme tak možno chceli tiež ešte aj v rámci tohto odkazať našim poslucháčom, je vhodné to mať, je to odporúčané, najmä na pracoviskách s vysokým rizikom takéhoto poškodenia, kde sú nejaké lisy, možno naozaj hrozí nejaké privalenie, prípadne sa tam pracuje s nejakými naozaj veľmi ťažkými bremenami, ktoré môžu spôsobiť nejaké devastačné poranenia alebo amputačné poranenia končatín, tak určite práve ten, ako si spomenula, ten Stop the Bleed kit je veľmi vhodné mať, kde naozaj sa nachádza nejaká tá možno dokonca hemostatická gáza, teda gáza, ktorú keď natlačím do rany, tak dokáže zastaviť to krvácanie, keď na ňo tlačím. Naozaj kvalitné, veľmi dobré elastické ovíňadla na zaškrtenie, na zastavenie, vytvorenie tlakového obväzu, už spomínané zaškrcovadlo, teda turniket, aby naozaj tam bol dostupný a hlavne rukavice, aby sme sa chránili. Takže myslím, že ty si zhrnula naozaj všetko, spomenula si aj také vychytavky ako očná sprcha alebo ten výplach očí, ktorý častokrát mnoho ľudí s tým nevie narábať a je vhodné to tam mať, dokonca to má samostatný piktogram, hej, že okrem prvej pomoci ten piktogram ako keby tej sprchy, hej, zase opäť na zelenom poli, že naozaj tie pomocné prostriedky sú vždycky, hej, biely symbol, biely piktogram na tom zelenom poli, či to AEDčko, či teda očná sprcha, či lekárnička. Ale dôležité naozaj sú aj tie základné pomôcky, aby tam boli. My, čo sa stretávame veľmi často aj s tými lekárničkami, tak častokrát sú tam malinké ovíňadlá a sú keby nepraktické, najmä ak vám človeka, ktorý má väčšiu tú končatinu, má väčšie napríklad tú stehno a naozaj z toho krváca, tak potrebujeme mať naozaj kvalitný, dobrý, možno by som povedal, že nízkotkaný, to znamená, že aby bol taký hutnejší ten obväz, teda to ovíňadlo, ktorým vytvorím ten obväz na tej končatine,
aby sme dokázali efektívne pomôcť. Takže ja si asi myslím, Kati, že má zmysel si preveriť lekárničku. Určite. A môžeme prezradiť teda našim poslucháčom, že na stránke zachrankolegu.eu, my sme zachrankolegu.eu pre Slovákov aj pre Čechov, a že naozaj nájdu tam aj výbavu a odporúčanú takú možno jednoduchý nápis, jednoduchý popis teda, čo by mala obsahovať efektívna lekárnička na pracovisku, ktorú môžu teda využiť pracovné zdravotné služby, ktorú môžu využiť technici BOZP, zamestnanci, zamestnávateľia, ktorú sme na základe aj výskumu spolupráci Červený kríž a VUBP naozaj dali dokopy, aby takéto niečo bolo efektívne a dokázalo efektívnym spôsobom pomôcť v prípade poskytovania prvej pomoci. Určitě všem doporučuji, aby se na tu stránku koukli. Myslím si, že tam najdou nejenom doporučení lékárničky, ale i spoustu dalších materiálů. Kati, ja ti ďakujem veľmi pekne za tvoj čas, za tvoje vyčerpávajúce odpovede pre nás. Naozaj veľmi užitočné, pretože mnoho ľudí nevie skutočne, že ako má vyzerať tá lekárnička, čo tam teda má byť. Takže ja ti ďakujem naozaj veľmi pekne a našim posluchačom prajem veľa zdravia. Já moc děkuji za pozvání a zdravím všechny posluchače, kteří vydrželi poslouchat až do konce. Děkuji. Podcast zachrankolegu.eu bol vytvorený ako súčasť projektu Erasmus+ pod názvom Safety Training for Practical Life. Podcast zachrankolegu.eu je financovaný Európskou úniou.